Dobrý deň, pán primátor. Máme na vás otázočku pre našu Slovan televíziu. Otázka bude smerovať vlastne ohľadom výstavby nového štadióna na Tehelnom poli. Viete nám povedať vy konkrétne, v akom štádiu je teraz nejaká dokumentácia alebo schvaľovací proces u vás na meste? Viem povedať veľmi presne, pretože začiatkom mesiaca novembra po niekoľko mesačnej diskusii sme dostali oficiálny návrh na vyjadrenie mesta ku žiadosti o zmenu územného rozhodnutia. Vy viete, že už bol umiestnený štadión, ktorý má nahradiť súčasný štadión Slovana. Jeho poloha alebo orientácia bude zmenená, to znamená, bude rovnobežne s Bajkalskou ulicou, ale okolo neho mal vyrásť hotel a to bola vlastne pôvodná predstava o národnom futbalovom štadióne. Teraz sa majiteľ Slovana rozhodol, že ide stavať štadión, ktorý bude umiestnený v rovnakej polohe, ale tie okolité budovy budú riešené inak, pretože to ide riešiť zo súkromných zdrojov. Bratislava ako mesto, ktoré dáva záväzné stanoviska k takýmto návrhom, sa vyjadrila a koncom novembra vydala súhlasné stanovisko. To znamená, súhlasila s umiestnením tejto stavby a osvedčila, že je v súlade s územným plánom. Je to veľmi dôležitý krok preto, aby sa celá dokumentácia teraz presunula na stavebný úrad Bratislava Nové mesto, ktoré vydá tú zmenu územného rozhodnutia, to znamená umiestni tie nové objekty, potvrdí umiestnenie štadióna a potom nasleduje proces, ktorý sa volá stavebné povolenie, to znamená architekti musia detailne nakresliť všetky podrobnosti, kde budú, aké vypínače, ako pôjde elektrika, osvetlenie, prístupové schodiska, sedačky a podobne. Toto sa rieši v dokumentácii pre stavebné povolenie. A po schválení tejto dokumentácie a vydaní stavebného povolenia bude môcť pristúpiť investor ku realizácii, to znamená k zbúraniu starého štadióna a k výstavbe nového. Počíta sa, že to bude v priebehu budúceho roku. Pán primátor, veľmi pekne ďakujem za rozhovor a takisto ďakujeme za podporu, ktorú ste nám prejavili vlastne vo výstavbe nového štadióna. Ďakujem aj ja. Ďakujem. Všetko dobré.